Som veľmi rád, že opäť po čase môžem moderovať krásne podujatie Slovenka roka, kde môžeme vyzdvihnúť významné osobnosti zo Slovenska v rôznych oblastiach, v rôznych kategóriách. Ja som sa vždy zamýšľal nad tým, že na čo môžeme byť na Slovensku hrdí. Často sa o tom diskutuje, často sa o tom rozpráva, niekedy tu panuje skepsa, že všetko ide dolu vodou, ale práve ľudia, osobnosti, ich príbehy, ich činy, to, čo oni, teda tieto konkrétne dámy boli schopné ponúknuť Slovensku ďalej, tak to je, myslím si, dôležitá súčasť nášho národného aj sebavedomia a vedomia a práve na toto by sme mali byť hrdí. Aby som to možno zjednodušil, že nedá sa byť hrdý iba na hory a na potoky a prírodu, ale to, aký máme ľudský potenciál a ten nám vytvára aj základ toho, na čo môžeme byť hrdí do budúcnosti. A práve Slovenka roka je jedna z tých ankiet, ktorá práve takúto víziu ponúka. Víziu žien, ktoré sú múdre, schopné, umné, elegantné a zároveň ponúkajú aj pre mňa osobne veľkú inšpiráciu životoschopnosti Slovenska. Čo by to bolo za spoločnosť, keby ženy zostali výlučne len v domácnosti? Tak to boli takéto predstavy niekedy aj v minulosti, ale na Slovensku alebo vôbec vo všeobecnosti ženy museli bojovať za to, aby mohli sa dostať do takýchto pozícií. Tá história je taká, že v Československu to mali čiastočne uľahčené tým, že mali povinne niekde nastupovať, ale nebolo to ideálne, pretože mali tri v podstate zamestnania, jedna práca, potom rodina, ešte možno starostlivosť nejakých starých rodičov alebo blízkych príbuzných. A práve aj naša spoločnosť by mala vytvárať všetky podmienky, aby ženy mohli mať všetky príležitosti tak, aké ich majú muži a neboli diskriminované. Myslím si, že v niektorých oblastiach sa to darí, ale stále sme niekde na polceste, pretože napriek tomu, že máme na Slovensku viac vysokoškolsky vzdelaných ľudí, tak v konečnom dôsledku zarábajú menej vo všeobecnosti v priemere.